Severná Európa. Tento región tvorí 5 krajín. Na škandinávskom polostrove sa nachádza Nórsko a Švédsko. Na nížinatých oblastiach sa nachádza Fínsko a Dánsko a na stredoatlantickom chrbáte sa nachádza krajina Island. Môžeme si všimnúť, ako pokračuje stredoatlantický chrbát, tak práve na týchto miestach vystupuje nadzemský povrch. Takisto tomuto regiónu patria najväčší ostrov sveta, Grónsko, ktoré má 2 milióny km štvorcových, a Faerské ostrovy, ktoré sa nachádzajú medzi Islandom a Dánskom. Obidve tieto územia sú autonómnymi územiami Dánska. Taktiež Norsku patrí súostrovie Špicbergy, nachádzajúce sa za polárnym kruhom. Tieto krajiny obmýva Nórske more, Severné more, Baltské more, Botnický záliv. Čo sa týka členitosti, tak Nórsko a Švédsko sú pomerne členité, na škandinávskom polostrove sa nachádzajú škandinávske vrchy. Fínsko je nížinná krajina, nachádzajú sa tu ľadovcové jazera, ktoré vznikli po ústupe pevninského ľadovca. Takisto veľmi veľa jazier nájdeme aj vo Švédsku, najväčšie z nich sa nazýva Vanern. Island je hornatá krajina, kde sa nachádza veľa sopiek, ale aj pevninské ľadovce. V tomto regióne sú rieky zväčša krátke, ale bývajú veľmi vodnaté, preto majú veľké využitie v energetike na výrobu elektrickej energie. Takisto nachádza sa tu veľmi veľa fjordov, ktoré takisto vytvoril ľadovec. Podnebie v týchto oblastiach je miernejšie, ako by sa zdalo, aj napriek tomu, že v tomto území prechádza polárny kruh, tak podnebie silne ovplyvňuje golfský prúd, ktorý prichádza zo Atlantického oceánu, ide smerom na sever a obmýva Nórske pobrežie. Tento golfský prúd spôsobuje, že sú tu miernejšie teploty, ako by inak v týchto zemepisných šírkach boli. A takisto je tu daždivé. Súostrovia Lofoty a Vesterály v Norsku patria k najdaždivejším oblastiam Európy. Čo sa týka obyvateľstva, ide o germánske národy, okrem Fínov, ktorí patria k ugrofínskym národom. Obyvateľstvo je nepravidelne rozmiestnené, najviac jeho pochopiteľné na juhu, kde je najteplejšie, takisto veľa jeho pri mori a vo veľkých mestách. Tieto krajiny sú považované za krajiny s vysokou životnou úrovňou, sú hospodársky veľmi bohaté. Významný v týchto krajinách je rybolov. Zaujímavosťou je, že vo všetkých krajinách okrem Fínska sa dodnes platí korunami. Ako iste vieme, tak tieto krajiny majú silné hokejové tímy. V týchto krajinách je takisto prohibícia alkoholu, ktorú krajiny zaviedli po tom, čo mali veľký problém s nadmerným užívaním alkoholu. Prvá krajina, ktorú si tak podrobnejšie rozoberieme, je Nórsko. Keď sa pozrieme, tak počet obyvateľov Nórska je veľmi podobný počtu obyvateľov Slovenska, avšak žijú na 6-krát väčšej rozlohe. Z toho vyplýva, že Nórsko má 6-krát menšiu hustotu zaludnenia ako Slovensko. Nórske kráľovstvo. Hlavné mesto Nórska, Oslo, sa nachádza na juhu krajiny. Ďalšie veľké mestá sú Bergen a Trondheim. Nórsko nie je členom Európskej únie, ťaží ropu zo Severného mora, preto je veľmi bohaté. Veľmi veľký potenciál má v cestovnom ruchu. Ľudia obdivujú fjordy, ale aj škandinávske vrchy. Ako napríklad v tomto zálive, takisto si môžu vychutnať cestu takýmito krásnymi serpentínami. Táto fotka je zo súostrovia Lofoty, kde je zachytená rybárska osada Hamnoj, a na týchto dvoch fotkách vidíme fjord. Ako vidíme, fjord je veľmi hlboký, keďže na ňom môžu plávať aj takéto obrovské lode. Keď sa pozrieme na detail mapy Nórska, vidíme, že fjordy zasahujú hlboko do vnútrozemia. Môžu mať dĺžku až stovky kilometrov. Zaujímavosťou v Nórsku je aj mesto s najkratším názvom na svete. Švédsko. Švédsko má na rozdiel od Nórska 2-krát viac obyvateľov. Takisto ide o kráľovstvo, hlavným mestom je Štokholm. Najväčšími mestami sú Göteborg, Stockholm a Malmö, ktoré sa nachádza v južnej časti krajiny veľmi blízko Dánska. Toto Malmö je veľmi blízko hlavného mesta Dánska Kodaň. Je s ním spojené Oresundským mostom, ktorý neskôr vchádza pod hladinu mora. Vo Švédsku lesy zaberajú až 2/3 rozlohy. Takisto Švédsko má veľké nerastné bohatstvo. Bohatstvu Švédska patrí aj drevo tým pádom a
Vo Švédsku je rozvinutý nábytkársky priemysel. Elektronika je zastúpená firmou Electrolux. Značky aut, ktoré pochádzajú zo Švédska, sú Scania, Saab alebo Volvo, ktoré vidíme na obrázku. Volvo vytvára inovácie na bezpečnosť pri jazde. Ďalšou krajinou je Fínsko. Takisto počet obyvateľov podobný ako Norsko, tentokrát ide o republiku. Ako vidíme na mape, Fínsko je nížinatá krajina s mnohými jazerami, preto sa nazýva aj krajina tisícich jazier. Hokejovým fanúšikom je možno známy aj miestny názov Suomi, ktorý nesie reprezentácia na dresoch. Hlavné mesto Helsinki sa nachádza na juhu krajiny. Fínsko má najväčšiu lesnatosť v Európe, tentokrát lesy zaberajú až 3/4 územia. Fínsko je známe vďaka saunám, takisto v súčasnosti je známe aj pre svoj vzdelávací systém. Pár rokov dozadu bolo veľmi známe pre značku telefónov Nokia. Ako vidíme na obrázku, tak fínske deti a fínska mládež veľmi často majú možnosť trénovať hokej, nakoľko je tu veľmi veľa zamrznutých jazier a chladnejšie počasie ako u nás. Preto aj Fíni majú takú dobrú reprezentáciu v hokeji. Región na severe Nórska, Švédska a Fínska sa zvykne označovať aj ako Laponsko. Nie je to samostatná krajina ani autonómne územie. Laponci sú ugrofínsky národ, ktorý žije v týchto oblastiach, je ich približne 100 000. Správny názov Laponcov sú Sánovia. Poďme teraz južnejšie. Na Judskom polostrove a vedľajšom polostrove Seeland a mnohých ďalších ostrovoch sa rozkladá krajina Dánsko. Tentokrát sa podobá Slovensku nielen počet obyvateľov, ale aj rozloha krajiny. Hlavné mesto Kodaň sa nachádza na východe ostrova Seeland, na jeho samom kraji. To znamená, že hlavné mesto má Dánsko podobne ako Slovensko úplne na kraji republiky. Všetky tieto ostrovy sú prepojené cestami. To znamená, že z pevninskej Európy, z Nemecka cez Dánsko sa dá prejsť autom až do Švédska. Dánsko je nížinatá krajina, nadmorská výška najvyššieho vrchu nedosahuje ani 200 metrov nad morom. Je veľmi intenzívne poľnohospodársky využívaná. Dánsko má taktiež aj veľkú nadprodukciu potravín. Pre nás je z Dánska známy Hans Christian Andersen, známy rozprávkar, a takisto Legoland, ktorý sa nachádza v hlavnom meste Kodaň. Dánsku patria dve autonómne územia, najväčší ostrov sveta Grónsko, kde na 2 miliónoch km štvorcových žije len 56 000 obyvateľov. To znamená, že keby to bol samostatný štát, tak by bol úplne jednoznačne najmenej zaľudnený štát na svete. V Grónsku sa nachádza jeden z dvoch pevninských ľadovcov, druhý je samozrejme v Antarktíde. Bohužiaľ, tento ľadovec sa v súčasnosti veľmi rýchlo roztápa. Férske ostrovy sú ostrov medzi Norskom a Islandom. Island. Počet obyvateľov Islandu je o niečo väčší ako počet obyvateľov Košíc. Rozloha Islandu je dvakrát väčšia ako rozloha Slovenska. Hlavné mesto Islandu, Reykjavík, sa nachádza na západnom pobreží ostrova, nakoľko vnútrozemie Islandu je hornaté. Je tam veľa sopiek a ľadovce. Najväčší z nich sa nazýva ľadovec Vatnajökull. Aj napriek tomu, že na Islande je veľmi chladno, Island využíva geotermálnu energiu z horúcich prameňov a z gejzírov na vykurovanie skleníkov. V takýchto skleníkoch dokáže vypestovať aj exotické druhy rastlín, napríklad aj banány. Island nie je členom Európskej únie. Krajina v Islande má takisto obrovský potenciál ako aj v Norsku, nachádza sa tu veľa gejzírov, vodopádov, sopiek. Ľudia môžu taktiež obdivovať časté polárne žiary, aurora borealis alebo ľadovce. Táto geomorfologická forma reliefu, ktorú vidíme na obrázku, sa nazýva thufur. Vzniká takým spôsobom, že voda pri zamrzaní na ľad svoj objem zväčšuje. Preto krajina, ktorá bola rovinná, sa takto zvlní a vzniknú takéto kopčeky, ktoré sa nazývajú thufury. Momentálne na obrázku vidíme hlavné mesto Reykjavík. A teraz vidíme sopku Laki. Táto sopka je vlastne posledný pevninský líniový vulkán na svete. Na obrázku vidíme, že láva na tejto sopke nevychádza iba z jedného bodu, ako je to pri sopkách, ale z takej línie, čiže
takto ako ukazujem, tak z týchto miest môže vychádzať láva. Je to podobne ako vychádza láva pod oceánom stredoatlantického chrbátu. Akurát, že na týchto miestach je stredoatlantický chrbát nad zemským povrchom, čiže toto je posledný líniový vulkán na svete v súčasnosti. A to je zo Severnej Európy všetko. Ak klikneš na link v popise, dostane sa na stránku, kde nájdeš túto prezentáciu, ale aj poznámky a pracovné listy.